Hnev je jedna z najčastejších a zároveň najťažších emócií, s ktorými sa v sociálnych službách stretávame. Môže vyzerať ako vzdor, krik, odmietanie, mlčanie alebo aj ako chladná arogancia. Ale hnev nie je nepriateľ. Je to signál, že človek cíti bezmocnosť, nespravodlivosť alebo stratu kontroly. Zase ste mi nedoniesli lieky na čas. Nič tu nefunguje. Každý si robí, čo chce. Kľúčom pri hneve je neísť proti emócii, ale zachytiť, čo ju spôsobilo. Neberte hnev klienta osobne. Skôr premýšľajte o tom, čo je pre neho v tejto situácii nespravodlivé, neférové. Určite klienta nekarhajte, nepoučajte. Zase ste mi nedoniesli lieky na čas. Nič tu nefunguje. Každý si robí, čo chce. Dýcham zhlboka. Neberiem si to osobne. Vidím človeka, nie hnev. Hnev je emócia, nie hrozba. Vnímam, nereagujem impulzívne. Za hnevom je potreba byť vypočutý. Vidím, že vás to veľmi nahnevalo. Čo konkrétne vás tak nahnevalo? Chcem lieky užiť vtedy, keď mám. Pol hodinu pred jedlom. Chcem to dodržať. Počujem, že je pre vás dôležité riadiť sa tým, čo je napísané v príbalovom letáčiku. Poďte. Teraz užijete liek a o 30 minút môžete obedovať. Tento rešpektujúci a pokojný prístup celú situáciu zdeeskaluje. Klientovi ste dali najavo, že rozumiete jeho pocitu nespravodlivosti a zároveň ste mu dali uznanie, že chce robiť veci tak, ako sa robiť majú. Ak to vnímate ako potrebné, môžete sa ospravedlniť, vysvetliť v pokoji, prečo sa to stalo a sľúbiť, že na budúce si dáte na to pozor. Ak to však sľúbiť neviete, nerobte to. Rozhovor zo scénky plne postačuje k deeskalácii. Za hnevom klienta môže byť pocit bezmocnosti, nemôžem ovplyvniť, čo sa so mnou deje, strach, zase ma nikto nepočuje, nespravodlivosť, správajú sa ku mne inak ako k ostatným. Na našej reakcii záleží. Keď reagujeme odporom alebo chladom, hnev narastie. Keď reagujeme pochopením a pokojom, hnev slabne. Niekedy stačí veta rozumiem, že vás to rozrušilo. Takto klient cíti, že jeho emócia bola videná, nie potlačená. Hnev sám o sebe nie je zlý. Zlým sa stáva, keď nie je vypočutý. Keď pracovník dokáže zachytiť hnev bez odsudzovania, pomáha klientovi nájsť cestu späť k pokoju. Pamätajme, že za každým hnevom je bolesť. A našou profesionálnou i ľudskou úlohou je túto bolesť uvidieť, nie ju súdiť.